Ahoj, sekričky, Darinka, Marika. Vidíte ma úplne nenalíčenú, úplne tak, ako ma Pán Božko stvoril v mojich 56 rokoch. A napadla ma jedna taká myšlienka, že keď sme viacerí, tak sa dejú zázraky. A ja som si to tak uvedomila, že my máme ten program a aj keď na ňom pracujeme, Majka, ty pracuješ na ňom a ja pracujem na ňom a Datka pracuje zase racionálne na ňom, že tie peniaze sú také ako problém. Hej? A mňa napadlo, že urobíme také spoločné session, to je taková meditácia a vlastne vyliečíme, uzdravíme tie vzorce. Hej? Pretože sme vzorec, musím ťažko drieť, aby som zarobila nejakú tú korunu. Driem ako kôň a nemám ani naslanú vodu. Pamätáte si, naša mamička, ako to hovorila. Ďakujem, mamička, že si nám to takto priniesla, lebo to je taký môj cieľ na tejto planete, že uzdravujem tie staré vzorce mojim klientom a vy ste moje sestry. A keď budete otvorené a keď to spoločne takto uzdravíme, tak budeme mať hojnosť. A keď máme hojnosť, máme voľbu. A voľba znamená, že nemusím nič a môžem všetko. Takže Majka, keď budeš mať peniaze, môžeš ďalej škrabať zemiaky a dandrieť sa u tých veľkých hrncov, alebo môžeš si užívať, môžeš si ísť niekde na cvičenie, niekde na dovolenku k mori a zaplatiť si to ty sama. Darinka, keď budeš mať veľa peňazí, tak môžeš ďalej pracovať v tých tvojich sedačkách a 12 hodín sa tam naháňať, alebo môžeš sa rozhodnúť pracovať len na polúvazok, alebo môžeš urobiť niečo iné, čo ťa bude viacej baviť. Budeš mať voľbu. A Kristína sa nebude musieť predávať za lacno, len aby ju prijali niekde, ale bude mať voľnosť. Takže, sestričky, koľko budeme žiť ešte na tejto planete? Nevieme. Nevieme vôbec. Ja mám 56 rokov a vy máte toľko, čo máte. A ja som sa rozhodla, že tú ďalšiu polku môjho života chcem prežiť inak. Ak ste sa rozhodli aj vy, dve, lebo Hanka ešte na to není, tak uzdravíme to. A viete, čo je pekné na tom? Že keď to uzdravíme my v sebe, tak to uzdravíme aj u našich blízkych. Majka, ty možná budeš mať s Katkou dobrý vzťah, Darinka bude mať Kristinku vyrovnanú a Kristina si nájde toho pravého muža. Takže, ak chcete, môžeme si urobiť session a Darinka nehovor, nemám čas. Tak radšej budeš taký skrečo v kolečku stále robiť a makať, alebo si necháš tú čas hodinku a budeš to mať lepšie. A takto, to sezenie prebieha tak. Pozrite sa na moje stránky, je to Jägerkód, nebudete musieť, Majka, ty si už mala odo mňa terapiu, nebudeš musieť chodiť do detstva. Pozrieme sa len v tej meditácii do podvedomia, lebo tam sú všetky programy, a ktoré nám bránia. Hej? A keď budete rozhodnutí, že to chcete, lebo vy máte právo sa rozhodnúť, že to nechcete, aj keď nevedomky, ale keď sa rozhodnete, že to chcete, tak to uzdravíme a vyliečíme. A sa nám to podarí všetkým spoločne, lebo ja som si dala za cieľ, že idem do vašej rodiny, aby som vám pomohla. A mám taký pocit, že ma to ešte drží, že ja keď si predstavím pred tými 10 rokmi, Majka bola v garzonke, bola úplne nešťastná, Darinka nemala ani na kávu, povedala, že si nemôže dovoliť s kamarátkami ani na kávu. A ja som 10 rokov na sebe pracovala a teraz vidím, že vám sa darí. Majka býva v krásnom byte, 4-izbovom, alebo v 3, to neviem. Darinka pracuje ako odborný specialista, ale ešte tam je nejaký program, že musíte drieť a musíte makať, hej? Majka to už má trošičku lepšie, ale Darinka má ešte trošičku taký program. A mňa to tak nejak drží u vás, ale ja som sa už rozhodla, že už nebudem brať ohľad na nikoho, takže buď chcete, môžeme to urobiť, keď nechcete, idem do toho sama. Pretože ja som sa rozhodla žiť šťastne a s ľahkosťou, radosťou a v hojnosti. A v hojnosť znamená, že mám ideálneho partnera, ideálny život, nádherný luxusný byt, svoj byt a niekedy aj domček a veľa peňazí.
aby som si mohla užívať tento život. Takže pokiaľ idete so mňou do toho, urobíme také sedenie, možno, že o víkendu, hoďku a potom budeme doľaďovať, ak bude ešte niečo treba. Takže ako sa rozhodnete? Krásny deň.